Takže čaute ľudia, dneska vás vítam v novom videu. Dneska ideme cvičiť upper. Chcel som s vami trocha aj pobaviť, že prečo mám že upper a lower. A mal som svoj tréning, že mal som hrudník, triceps, biceps, chrbát, nohy a tak. No chcel som sa pobaviť, že prečo som to tak spravil teraz. Kamarát mi dal tento spríš, aby som ho vyskúšal na nejaký mesiac, či spravím progres voľaký. A zatiaľ sa mi aj ten spríš akože páči a akože zatiaľ že fajn. Takže dneska pojeme upper, odcvičíme to, ideme si ukázať naše fitko, na žikavi čo máme. Až tak. No nič. Takže tak a ideme sa trochu. Tu máme taký stojan na disky, na kotúče. Máme tu päčky, 2,5, 1,5, desiny, 20, 15. Tu máme takú konštrukciu, napríklad na hrudník, tam viete cvičiť triceps, kladky a tak. Tu máme stojan na túto týž, táto má 10 kg, táto má neviem koľko kg. Tu máme stojan na jednoručky od 2,5 kg až po 45 kg, 45 tu nemáme, asi to je 40 kg. Tak. Hlavička. No tu máme takto, môžeme robiť zhyby, opasky, tu máme takú konštrukciu na drepy a na zhyby, aj na neviem čo, benchovacú lavičku, bicykel, lopty, to nepoužívam ani bicykel, toto tiež nepoužívam, neviem čo to je ani. Tu máme na nohy, to sme kúpili, to som sa zložil. Potom tu máme bežiaci pás, ktorý nefunguje, takéto vrece od takéto značky. Dobre, raz si do neho zaboxujem. A to je teda všetko, takže tak. Som ja, áno. Dneska máme Verny Galaxy, tie pláčky. Takže tak. Pôjdeme sa rozcvičiť a vidíme sa pri prvom cviku, ktorý je rozpačky na ramena, takže tak. Takže teraz ideme tlaky na hrudník. Ideme dve série vždy. V upper ale all over chodím vždy dve série.
čo najviac opakovaní do zlyhania. Takže teraz ideme tlaky, zobral som si 2 ciny na prvú sériu a potom si zoberiem 15. Takže teraz ideme cvičiť triceps. Zobral som si takto, že kladku na jednu ruku. Pojeme jednu ruku, druhú ruku a 2 série tiež. Prvú váhu mám, že 3 kg, potom zhodím, potom mám drop sériu, mám 2 a už jednu som nešiel 1 kg. Takže tak. Every step I take, I'm falling deeper. Looking in your eyes, loving all your signs, I'm only keeping. I just wanna love, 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 that it feels like true. Tell me that you love, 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 don't make me choose. 3, 2, 1. 'Cause every day and every night I feel lonely by your side. Don't let me down. I used to know that you just here to let me go, to let me go. I'm falling deeper. Let's go. I'm falling deeper. I'm falling Teraz budeme cvičiť chrbát, vybral som si cvik lat pull down
Mám tam full stack, čo je 16 kg. A potom druhá séria bude 15 kg. Teraz idem cvičiť biceps, vybral som si tento cvik, lebo je fakt dobrý, začal som ho cvičievať, veľmi dobre precítite tam biceps. Takže tak, treba ho cvičiť správne, vedieť techniku. A fakt akože jeden podľa mňa z najlepších cvikov zatiaľ, čo som cvičil na biceps.
Everything that you've been wanting, you can feel it burning in your lungs. Feeling like you're close yet so far. Push and dig a little deeper. You can taste it all the time. When you feel like you're falling deep down, hold out while you ride the energy. When you feel like you're Teraz ideme cvičiť zas chrbát. Mám 2 cviky na chrbát kvôli čomu? Kvôli tomu, že prvý bol zameraný na bočný chrbát a druhý bol zameraný ako keby na celok chrbátu. Vybral som teda cvik, lebo je dobrý za mňa. Takže tak. when you feel like you're falling deep down, hold out while you ride the energy. When you feel like you're falling deep down, no, I'll be right there with you. Takže ďakujem ľudia za to, že ste dopozerali toto video až do konca. Zanechajte mi odber a like a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže čus.